Teraz sa dostaneme k ďalším rečníkom. Pani Bauer na 1,5 minúty. Kedves miniszter asszony! Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci, pani ministerka, vážení komisári. Rada by som pripomenula vec, ktorú ste už povedali aj vy, pani ministerka, a to, že v civilizovanej spoločnosti nie je absolútne žiadne miesto pre násilie. Teraz si už pri 10. výročí pripomíname deklaráciu OSN odsudzujúcu násilie proti ženám. Ide o 10. výročie a ja uvažujem nad tým, čo sa bude diať o ďalších 10 rokov alebo o ďalších 20 rokov. Teda, či o tých 10 alebo 20 rokov budeme musieť ešte stále hovoriť tie isté veci, respektíve vysielať tie isté signály v tom zmysle, že násilie nemá v civilizovanej spoločnosti žiadne miesto. Ja len tak uvažujem. No a môžeme povedať, že čas nepracuje v náš prospech. Ak sa pozrieme na naše spoločnosti, tak agresivita stúpa. A ak sa pozrieme na vplyv médií, ja si myslím, že médiá tiež v tomto zohrávajú svoju úlohu. A takisto tá kríza. Kríza má svoju úlohu, pretože sociológovia by vám povedali, že kríza má vplyv na ľudskú agresivitu, ktorá ňou vstúpa. Takže násilie proti ženám je určite problémom a mnohí z našich kolegov hovoria, že áno, aj muži trpia násilím. To je pravda, ale na nešťastie budeme musieť zohľadniť fakt, že štatistiky potvrdzujú to, že ak sa pozrieme na obete, tak 95% obetí sú v skutočnosti ženy. No a tiež, ak sa pozrieme na obete obchodovania s ľuďmi, znova 80% obetí sú ženy. Pán predsedajúci, pani komisárka, ja si myslím, že teraz skutočne prišiel čas na to, aby európske inštitúcie riešili túto vec o mnoho serióznejšie než doteraz. Ďakujem veľmi pekne. Pani García Pérez na 1,5 minúty. Ďakujem. Ja si myslím, že ženy, všetci ľudia, proti ktorým je zamerané násilie rodového charakteru, by sa mali mať možnosť brániť. No a ja by som bola rada, aby sme